Mám tu také poznámky, aby som vám nezabudol nič povedať. Najprv oscilokokinum, dúfam, že to povedal správne, to sú tie také homeopatika. Som začal miešať s vodkou. Do polky som nalial 3 kg takejto klasickej jedlej soli, do zvyšku vodku, dávka. A k tomu, priatelia, k tomu som nahodil do polky cesnak, ovocia, jablká, pomaranče so solou. Do zvyšku vodku, dávka. Čiže najprv vodku o 10, vodku o 12, vodku o 2, vodku. Proste prekladá, ako keď robíte kložovárskú kapustu. Predtým, ako prejdem, vám chcem povedať jednu vec. Viete, dnes je taká doba. A viete, takže toto som vám chcel ja povedať, už čím ma za to budete mať radi, alebo budete